Chceli to nejak inak naranžovať? Nevím. Když on keď sem dojde, ja to budem, že... Čo? Ja keby som sem došiel a pozrel na to, tak si originál myslím, že to je ono. Ten to aspoň na kraj, víš, akože takže, akože som nechcel zajebať sa do postele, ale že... Víš, alebo neviem, inak tak, víš, lebo keď počkaj, keď sem dojdeš, pozrieť, dojdeš a sa budem učiť. Ty si jaký kokot! Do piče matere! Asi som hladný, tak mám si našupnúť večer. Čo je do piče? Bohučím sa? Chod do piče, ty si úplný kokodál. Nemôže chytiť. Ja si láhnem vedľa, ja to mám v piči, ja neviem. Nebuď kokoty, neviem. Normálne to chytiť. Neviem to z toho plakať. Jaké máš pocit? Ne, kámo, Neviem, máš ale- veľa nohou. To To budeš tvoja ešte plachta? prátny kokot. Jaký... No bod, osmol sa ty kokot, ne? Čo si kokot? Fuj. Čo to je, ty kokot? To čo máš? To čo máš? Čo si mal? Umelé, ty kokot. Ale originál nájdem. Do bod. To je umelé hovno, ty kokot, áno. Na tú otázku. Normálne si ho chyť, ty kokot, čak to je úplne umelé. Ty si ukázal umelé do bod. Neviem, ešte máme ďalšie dve, sme rozmýšľali, že kere dáme.